Počuť aj vidieť. Dáme aj nahrávanie. Takže webinár sa nám už nahráva ako každý. Takže ešte raz pekný večer všetkým. No a poďme k našej téme. Budeme sa dnes celý čas rozprávať o doprave, konkrétne o projekte Skyway Capital. Voľne povedané nebeské dráhy alebo nebeské cesty. A dnes začnem trošku netradične, keďže sme sa len nedávno vrátili z Bieloruska. Konkrétne to bolo v pondelok v noci. Sice vám dnes neukážem nejaké zábery z toho výletu, pretože som si to ešte nestihol všetko spracovať. Mám viacero fotiek a videí. Ale určite budúcu stredu vám ukážem tie aktuálne veci. Ale dnes aspoň slovne, pretože ja som tam naposledy bol v Bielorusku pred 3 mesiacmi. A aj za taký veľmi krátky čas, čo sú 3 mesiace, tak bolo vidieť, že veľa vecí sa tam zmenilo v tom Bielorusku. Tí, čo ste noví, alebo si pozeráte tento webinár zo záznamu, tak aby ste trošku boli v obraze. V Bielorusku vlastne sa stavia ekotechnopark. Neskôr bude aj snímok, kde budete vidieť plánik. Ale to, čo teraz vidíte na obrázku, s ktorým sme začínali ešte pred 2 rokmi pri týchto prezentáciách, kde to ešte bolo len celé v pozícii nejakej vízie, ako bude vyzerať doprava budúcnosti, môžeme to aj takto povedať, tak dnes už to je realita. Už fungujú tie testovacie trate. Väčšina Slovákov a Čechov, ktorí sa zúčastnili toho výletu v Bielorusku počas posledného víkendu, mala šancu sa previesť. Väčšina ľudí sa viezla prvýkrát v živote touto novou inovatívnou Skyway dopravou. No a verím, že už nikto z tých, ktorý sa osobne zúčastnil toho výletu, ani len trochu nepochybuje o tom, že táto doprava tu je, bude a časom s najväčšou pravdepodobnosťou bude tou najpoužívanejšou dopravou v blízkej budúcnosti. Takže ako môžete vidieť, je to doprava na druhej úrovni, čiže v rôznej výške nad zemou. Samozrejme, že to bude závisieť od reliefu krajiny. Niekde to bude len 5 metrov, niekde to bude aj 50 metrov. Prispôsobí sa to konkrétnym požiadavkám tej danej krajiny a tých tratí. Tento projekt je globálny, medzinárodný, čiže už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Celkovo už je vyše 1 milióna ľudí registrovaných v tomto projekte, ktorí priamo alebo nepriamo podporujú tento projekt. No a samozrejme, že stále sa aj zvyšuje záujem o túto novú dopravu zo strany či už médií, rôznych firiem, a aj nejakých vplyvných ľudí. Takže je už len fakt otázka krátkeho času, kedy sa táto doprava začne budovať v reále v jednotlivých krajinách. To tiež poviem, že novinka z tohto posledného Ecofestu je tá, že už bol podpísaný prvý adresný projekt. Bude to projekt vo Švajčiarsku, konkrétne v mestečku San Bernardino. Je to vo švajčiarskych Alpách a bude sa tam stavať len taký krátky úsek, čo sa týka ultraľahkej trate. Myslím, že na úvod stačí úplne toľko. Poďme vlastne k človeku, ktorý to má celé pod palcom, keď to tak môžem povedať. Čiže ktorý to celé založil a spustil. Je to pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynalezca
podnikateľ a hlavný konštruktér tej strunovej technológie Skyway. Práve tú technickú a technologickú stránku má on na starosti, samozrejme momentálne už mu pomáha viacero zamestnancov. Podľa posledných informácií spoločnosť Skyway zamestnáva už okolo 850 zamestnancov. Sú to rôzni ITčkári, konštruktéri, vedci, grafici, tých povolaní je tam viacej a spoločnosť má vyše 15 rôznych oddelení. Čo je najdôležitejšie spomenúť pri tomto projekte, že sa to celé vyvíja, konkrétne pán Junický túto dopravu vyvíja už vyše 40 rokov. Za ten dlhý čas vlastne už všetky detaily sú prepracované a samozrejme, že boli tu aj rôzne prekážky, pretože nič nejde úplne ľahko, a hlavne takéto veľké veci. Ale konečne je tento projekt správne nasmerovaný. A ja by som povedal, že už je to v takej podobe, že už veľmi nie je, čo by to mohlo celé ešte skomplikovať. Ja vám ešte dám jeden link pre tých ľudí, ktorých zaujímajú tieto veci dopodrobna. Tak tu je osobná stránka pána Junického, čiže tam si viete pozrieť aj úplne tie jeho začiatky a aj všetky tie problémy, s ktorými sa postupne v jednotlivých rokoch stretol. No a samozrejme, že najviac je tam za posledné obdobie, hlavne za posledné 2 roky, kedy sa toho najviac spravilo. A táto stránka je takmer dennodenne aktualizovaná, čiže aj v budúcnosti tam budú rôzne novinky a aktuálne informácie. Takže každému odporúčam, koho tento projekt zaujme, aby si túto stránku aspoň čas od času prezrel. Poďme teraz k tej technologickej stránke tohto projektu. Ako som už spomínal, celé je to postavené na strunovej technológii. To znamená, že vo vnútri sú struny, sú to oceľové lana, ktoré sú predpäté a práve vďaka tomu predpäťu nie je potrebná masívna konštrukcia, ale úplne jednoduchá, ako je to na tomto obrázku. Čiže tým pádom je aj lacná výstavba a veľmi rýchla. No a vďaka tomu predpäťu vlastne sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Celé je to ešte naviac zaliaté v betóne a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém inovatívny je použiteľný za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov, čiže vieme ho postaviť aj na Sibíri, ak bude treba, alebo aj na púšti, treba v Emirátoch alebo Saudskej Arábii a podobne. A nevadí tomu ani narazu vzdorný vietor až do nejakých 250 km za hodinu, ani vlna tsunami do 20 metrov. A bolo to testované cez rôzne aplikácie, že by to malo odolať dokonca aj zemetraseniu až do 9. Richterovej stupnice. Naviac táto koľajnica je dokonale hladká, a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť 500 km za hodinu a viac. A už aj teraz sa začína stále viac rozprávať o hyperrýchlostnej doprave, ktorú bude Skyway tiež v budúcnosti riešiť. A tam bude rýchlosť až 1250 km za hodinu. Už tiež novinka z posledného víkendu, že už sa dohodli aj s Emirátmi, Skyway, spoločnosť sa dohodla na spolupráci s Emirátmi, kde dostanú pozemok v hodnote 750 miliónov dolárov a bude to o rozlohe 50 hektárov, kde sa budú budovať dve trate, vysokorýchlostná a nákladná kontajnerová.
Čiže toto sú najčerstvejšie novinky. V Emirátoch prebiehali rokovania a jednania pár mesiacov. Už je tam aj samotná podpora priamo od vlády, čiže Emiráty do budúcna budú jednou z najdôležitejších krajín, čo sa týka tohto projektu a tejto novej dopravnej technológie. Čo sa týka ďalších tých technických vecí, za zmienku stojí tento špeciálny systém proti vykoľajeniu, také bočné koliesko. Čiže toto vlastne zvyšuje celkovo bezpečnosť celého toho traťového systému. A tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako napríklad klasický vlak. Čo sa týka pohonu, tak to bude mať na starosti toto motokoleso. Tu vidíte jeho prierez. Tak toto bude vyzerať. Čiže na ten rozbeh sa bude používať zmes špeciálnych ekopalív a tým, že sa to koleso dostane do toho točivého momentu, tak si bude naviac vyrábať elektrickú energiu na ten pohon. Taktiež na tú konštrukciu budú inštalované aj veterné turbinky a solárne panely a to bude tiež znásobovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na ten pohyb. Čiže toto je tiež veľmi významná vec a toto vymyslel Junický a na to má aj patent. Celkovo pán Junický už vlastní vyše stovku patentov a takisto myslím, že už nejakých vyše 77 patentov má zaregistrovaných v jednotlivých krajinách po celom svete. Poďme k najdôležitejšej veci celej prezentácie. A tu by som vám rád ukázal, že momentálne stále ešte neexistuje v doprave žiadna spoločnosť, ktorá by riešila komplexne dopravu ako takú. Každá jedna spoločnosť, či už sú to rôzne letecké spoločnosti, železničné spoločnosti, alebo nejaké firmy, ktoré riešia autobusovú dopravu, mestskú dopravu a tak ďalej, tak každá jedna spoločnosť sa prevažne zameriava len na jeden ten segment v tej doprave, ale ani jedna doprava nerieši komplexne tú dopravu. Práve to chce zabezpečiť spoločnosť Skyway a preto to má taký veľký potenciál do budúcnosti. A samozrejme, že tá doprava bude základ, pretože v tej sú najväčšie problémy a pomaly, ale isto už zlyháva. Stále sú väčšie problémy s dopravnými zapchami, s parkovaním, s pomalosťou, s bezpečnosťou a tak ďalej. Čiže tá doprava bude nosný základ, čo sa týka spoločnosti Skyway, ale popri tej doprave riešia x ďalších vecí, ktoré postupne sa budú zavádzať do reality. Napríklad aj v tom ekotechnoparku sme mohli vidieť vysutý most, čiže oni budú stavať aj mosty, presklené budovy, pasívne ekodomy, ja neviem, strunové ploty, ktoré môžu slúžiť na ochranu objektov. Ako je tam veľa toho, ďalšie také, o čom sa ešte málo rozpráva, že budú vedieť budovať aj pristávacie plochy pre lietadla. Takže ak sa na to pozrieme komplexne, tak budú v budúcnosti riešiť veľmi veľa vecí, ale samozrejme tou nosnou bude stále doprava. A celé by to malo vyvrcholiť až vesmírnym projektom Spaceway. O tom zatiaľ nebudem rozprávať, lebo to je, by som povedal, taká vzdialenejšia budúcnosť. Ale poďme sa pozrieť na dopravu, pretože tá nás veľmi trápi, hlavne posledné roky. A vyhliadky, pokiaľ tu nebol Skyway, tak neboli vôbec ružové. Síce sa začínajú riešiť elektromobily a nejaké ďalšie inovatívne druhy doprav, ale nerieši to ten hlavný problém. A to je to, že tie cesty sú prepchaté a nedajú sa neustále rozširovať.
A takisto výstavba diaľnic, metra alebo nejakých iných, trebárs aj nových systémov, napríklad také magnetické levitujúce vlaky, tak sú veľmi nákladné, čo sa týka výstavby, prevádzky a tak ďalej. Kdežto oproti tomu Skyway doprava bude najlacnejšia, čo sa týka výstavby aj prevádzky, najbezpečnejšia, najrýchlejšia, najspoľahlivejšia, veľmi pohodlná a takisto veľmi ekologická. Všetky tieto výhody si postupne odkryjeme a poďme sa už pozrieť na tie 4 hlavné typy dopravy, ktoré ide Skyway riešiť. Prvá je to mestská a medzimestská doprava, potom nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková. Čo sa týka tej mestskej dopravy, rýchlosť bude veľmi významná, maximálna až 150 km za hodinu. Samozrejme, že priemerná bude podstatne nižšia, treba z okolo tých 60 až 80 km za hodinu. Ale ak si to porovnáme treba s prepravou v mestách, kde tá rýchlosť ani nie je v priemere tých 50 km, pretože máme rôzne prekážky, semafory, kruhové objazdy a tak ďalej, tak aj keby to išlo v priemere 70, tak ľudia sa veľmi rýchlo dostanú z jednej strany mesta na druhu. Alebo z jedného mesta do ďalšieho mesta treba z 50, 100, maximálne 200 km vzdialeného. Tento maličký obrázok to veľmi dobre dokladuje, že úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú hodinové zápchy, ale tí ľudia, čo využijú Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo dopravia z miesta A do miesta B. Takto sa vieme baviť aj o tovaroch alebo materiáloch, čiže taktiež nákladná doprava bude veľmi významná. Rýchlosť tu bude až 120 km za hodinu. A či už je to nákladná alebo vysokorýchlostná, tak tieto trate sa budú stáviať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta alebo jednotlivé štáty, či aj celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Nespomenul som ešte to, že tento inovatívny dopravný systém sa dá postaviť dokonca aj do mora, respektíve cez more. Čiže tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť prístavy vybudované, tak sa potiahne trať kľudne od pobrežia aj 10 km do mora a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Toto bude veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým ostatným dopravným systémom, ktoré v súčasnosti používame, pretože toto neponúka žiadna iná spoločnosť na svete. No a čo sa týka ešte tých materiálov, tak takmer všetky materiály sa cez to budú môcť prepravovať, či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, chemicky nebezpečný tovar a aj celé kontajnery alebo celé palety. Práve v tých Emirátoch by sa mala budovať prvá tá nákladná kontajnerová doprava. Tam sa to bude aj skúšať, testovať a prebehne tam aj kompletná certifikácia tejto nákladnej trasy. Ja vám teraz ešte pridám jedno najnovšie video, aby ste mali predstavu. To odporúčam, aby ste si pozreli po tomto webinári. Čiže či už ste tu ľudia, ktorí už poznáte tento projekt, alebo ste prvýkrát na takomto webinári, každému odporúčam túto novú prezentáciu. Ku mne sa dostala len dnešný deň, čiže je to najčerstvejšia prezentácia, aká je priamo zo spoločnosti Skyway. A ak si má to vyše 4 minúty, ak si to potom pozriete, tak väčšina z tých záberov už sú reálne zábery. Čiže tento projekt je úplne inde, ako bol pred 2 rokmi.
kde, ako som už spomínal, sme začínali len s nejakou víziou a mali sme len nejaké prvé počítačové animácie, tak v tejto prezentácii väčšina vecí už je skutočných. A to prešli len 2 roky. Čo bude o ďalšie 2 alebo 3 roky, si ani radšej nepredstavujem, pretože Skyway projekt postupuje veľmi rýchlym až závratným tempom, by som povedal, čo je samozrejme veľmi dobre a aj potrebné, pretože v tej doprave sa musí niečo zmeniť. No a posledný tip je ten je tá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava, kde sa používajú takéto unibajky. Dokonca teraz v ekotechnoparku v tom Bielorusku už bol aj podobný model, ako je unibike, volá sa Uniwind. A to je ešte menšia verzia, ako je toto, a užšia. A práve tá ultraľahká by sa mala stavať v tom Švajčiarsku. Maximálna rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu. Aj keď samozrejme tú maximálku nebude dosahovať, ale pôjde nižšou rýchlosťou, okolo tých 100 km úplne v pohode. No a budú rôzne modely. Väčšinou sa používa model pre 2 ľudí, ale bude sa to dať rôzne prispôsobiť. Takáto vyhliadková doprava sa bude stavať napríklad v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, kľudne ponad rieky, jazera, potoky. Čiže bude sa to dať veľmi pekne zakomponovať do rôzneho prostredia aj podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. No teraz už vlastne sa dostávame k tomu ekotechnoparku, ktorý som spomenul na začiatku, čiže tu je prvotný plánik. Samozrejme, že toto je plán ešte z roku 2013. Niektoré veci sú trošku zmenené a hlavne doplnené, pretože pred tými 5 rokmi vtedy ešte neboli veľmi známe ani kryptomeny, ani ďalšie veci, napríklad tie nano a kompozitné materiály. Takže aj tento projekt sa veľmi prispôsobuje v súčasnosti, keďže celkovo tá žijeme, by som povedal, v technologickej dobe, kedy aj tie mobily sa veľmi rýchlo presadili na trhu. Takže aj keď to trošku porovnáme k tým mobilom, tak určite aj táto Skyway doprava má veľkú budúcnosť a veľký potenciál sa veľmi rýchlo presadiť na tom trhu. Čo sa týka toho ekotechnoparku, tak celkom vľavo je už dokončená tá nákladná trasa. Práve v tom videjku, ktoré som vám dal do chatu, tak sú už zábery, ako funguje tá nákladná trasa v tom ekotechnoparku. Aj pre mňa to je nová vec a prvýkrát som to videl dnes, čiže je tam už ukázaný aj ten dopravník a myslím, že tam je uhlia alebo niečo také, ako sa bude cesto prevážať a vykladať. Čiže celý tento systém bude plne zautomatizovaný a určite to upúta veľa firiem, ktoré riešia nákladnú prepravu. Čo sa týka ďalšej trate, tak v strede je mestský dopravný systém, čiže tá mestská trasa, tá je plne funkčná a už aj ocertifikovaná. Práve na tejto trase sme sa aj vozili v tom ekotechnoparku počas Ecofestu. No a celkom na kraji napravo je vysokorýchlostná trasa, kde zo spodu tiež premával dvojkoľajový unibus. Je to vzorka pre 48 ľudí a konkrétne ja som sa v tom tiež v sobotu previezol prvýkrát. Čo sa týka rozlohy toho ekotechnoparku, je to 36 hektárov.
Takže je to celkom veľké územie. No a všetko to hlavné sa odohráva práve tu. Je to také predvádzacio vývojové certifikačné stredisko. Veľmi veľa delegácií z rôznych krajín pravidelne navštevuje práve toto miesto, aby sa osobne presvedčili, ako funguje táto nová dopravná technológia. Len za minulý rok, čiže za rok 2017, sa zúčastnilo toho ekotechnoparku vyše 50 delegácií z rôznych krajín. Tu ešte môžete vidieť taký vývoj v čase, čo sa týka obrázkov. Výstavba začala koncom roka 2015, kde sa začali dávať len tie hlavné piliere. Koncom roka 2016, čiže už rok po začiatku, tak bol spustený prvý ten Unibike, to je tento. Čiže to bolo v novembri roku 2016. Potom v januári tento 14-miestny Unibus, na ktorom som sa previezol ja v máji. No a teraz už sú v prevádzke aj ten dvojkoľajový, čiže to je ten 48-miestny, alebo aj ten trojsekciový Unicar. Zopár ľudí sa previezlo aj na jednosekciovom Unicare túto sobotu. No a taktiež už premáva v ekotechnoparku aj tento Unitrack, ktorý vlastne slúži na tú nákladnú dopravu. Myslím, že k tomu ekotechnoparku som povedal až veľa. Tak poďme na ďalšie veci. Celé, by som povedal, to dianie naštartoval výstava Inotrans v Berlíne, ktorá sa konala v septembri roku 2016. Tam boli prvýkrát pre verejnosť vystavené dva funkčné modely, Unibike a Unibus. Táto výstava sa koná raz za 2 roky. Práve ďalší mesiac, čiže znova v septembri, sa koná ďalší ročník. A Skyway tam ide predstaviť ten vysokorýchlostný model, bude sa volať Unilot, ktorý vlastne bude dosahovať rýchlosť až 500 km za hodinu. Čiže každý, kto chce vidieť túto vec na vlastné oči, tak môže si spraviť výlet. Letenky nie sú drahé. Ja odporúčam letieť buď z Viedne, alebo z Budapešti. Odtiaľ sú najlepšie letenky. No a na ten Inotrans viete ísť na jeden deň, alebo aj na viacero dní. Ja som sa tiež zúčastnil pred 2 rokmi a veľmi sa mi tam páčilo. Samozrejme, že idem aj tento rok. Tu sú niektoré závery z toho Inotrancu, kde som sa napríklad osobne stretol s pánom Rodom Hookom. Je to bývalý minister dopravy Austrálie, veľký nadšenec a podporovateľ celej tejto technológie. A hlavne vďaka nemu je aj Austrália veľmi dobre pripravená na túto novú inovatívnu technológiu. Tu môžete ešte vidieť staré obrázky z Ecofestu, ktorý, toto je ešte z minulého roku, ktorý sa konal 1. júla 2017. Keďže hovorím, že som doma necelé 2 dni, tak ešte som nemal časový priestor na to si pripraviť nové zábery, ale do budúceho týždňa určite ukážem potom tie najnovšie fotky z toho Ecofestu. Ešte si prejdem viacero materiálov, pretože je toho celkom dosť. By som povedal, že každým rokom je stále viac a viac informácií o tom celom projekte, čo je samozrejme pekné, len človek musí mať dostatok času, aby to všetko stihol aj naštudovať. No a tu sú ešte obrázky s tými hlavnými predstaviteľmi
Čo sa týka projektu Skyway, najviac si cením stretnutie s pánom Junickým. Mal som tu možnosť samozrejme aj teraz v nedeľu, kedy sme mali konferenciu v Minsku. Takže mám aj teraz nový záber. No a tu je stretnutie s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital. To sa mi tiež osobne páči, že poznám všetkých tých najdôležitejších ľudí z tohto projektu. A aj preto veľmi dôverujem celkovo tejto myšlienke, pretože každý jeden biznis je hlavne o ľuďoch. Ľudia najviac ovplyvňujú všetko, čo sa deje okolo nás. Aj takto to môžeme povedať. Poďme k ďalším výhodám, čo sa týka tohto projektu. Tiež hlavnou konkurenčnou výhodou, ktorú neponúka žiadna iná spoločnosť alebo nejaký iný dopravný systém, je to, že na každú jednu koľajnicu vieme nainštalovať naraz dva dopravné systémy. Napríklad tu na tomto obrázku v popredí je mestská doprava, vzadu je nákladná doprava zo spodu, kde je použitý závesný systém. A z vrchu je tu vysokorýchlostná, to je návesný systém, ale kľudne takto bude fungovať napríklad aj kontajnerová. A na každú jednu koľajnicu vieme nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch dopravných systémov. Toto fakt neponúka žiadna iná spoločnosť. A preto je to systém 4 v jednom, že na každú koľajnicu vieme dať akýkoľvek z tých štyroch typov. Tých výhod je tu veľmi veľa. Veľa som už aj spomenul, ale nespomínal som ešte, že dokonca nie je potrebná ani samostatné budovanie inžinierských sietí, pretože všetko je zabudované priamo vo vnútri tej koľajnice. Tento obrázok veľmi upotal tie arabské krajiny okolo Perského zálivu, ako sú Emiráty a Saudská Arábia, ktoré som spomínal, ale napríklad aj Oman, Katar, Kuwait, alebo teraz ešte si nespomeniem na tú šiestu, nevadí. Týchto šest krajín sú pod skratkou GCC, a majú veľký záujem o túto technológiu, hlavne tie Spojené arabské emiráty a tá Saudská Arábia. Tieto dve krajiny majú najväčší záujem a práve v Emirátoch je už aj najviac toho dohodnutého. Čiže práve preto sa budú budovať tie tráte v Emirátoch, aby to bolo otestované v tých najextrémnejších podmienkach, pretože oni tam majú tie tropické horúčavy a nedá sa to porovnať napríklad s tým Bieloruskom, ktoré má podnebie podobné ako je u nás. Aj keď teraz v lete máme horúco celkom aj my, ale k 50-kam teplo tam máme aj my zatiaľ ďaleko. Našťastie samozrejme. No tu je zase snímok, ktorý veľmi pekne dokladuje to, že tento celý projekt je veľmi ekologický a je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže toto je jediná dopravná technológia, ktorá bude mať možnosť, aby bola vybudovaná aj v chránených územiach, či už je to v korytách riek, alebo ponad nejaké jazero a tak ďalej, aj v ťažko dostupných miestach, kde momentálne nefunguje žiadna iná doprava, tak práve Skyway tam bude môcť byť vybudovaný. Toto je jeden z tých hlavných znakov, ktoré zaujali práve Švajčiarov a v tom San Bernardíne idú postaviť tú ultraľahkú trať priamo v Alpách. Čiže potom je plán prepojiť jednotlivé lyžiarske strediska a práve na to chcú
užiť tú Skyway technológiu. Čo sa týka ďalších takých vecí, tak samozrejme, že bude sa pracovať aj na tom dizajne. Tým, že sa to vyvíjalo 40 rokov, tak je všetko prepracované do najmenších detailov. To znamená, že aj jednotlivé tie stanice a prestupné miesta budú prispôsobené jednotlivým náboženstvám a kultúram v tých krajinách, kde sa to bude stavať. Čiže nebude identická tá stanica, nebude identicky vyzerať či už v Emirátoch, alebo niekde vo Švajčiarsku, alebo niekde v Indii, budú sa odlišovať aj tým dizajnom. No, celý ten projekt, alebo tie hlavné dôsledky sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne alebo ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme, že to ovplyvní aj zamestnanosť v tých krajinách, kde sa bude stavať táto nová doprava, pretože sa zavedú nové odbory, zamestnajú sa ľudia, ktorí sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. Aj keď ten celý systém je plne zautomatizovaný, čiže napríklad vo vnútri nebude žiaden šofér, to bude tiež úspora nákladov. No ale samozrejme, že ako náhle sa niečo stavia, tak sa zvýšia aj príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo to má veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny. A v neposlednom rade, čo zaujíma samozrejme najviac nás občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. Ak sa na to pozrieme z hľadiska času, tak ak sa budeme prepravovať rýchlejšie do práce a na rôzne výlety a podobne, tak svojím spôsobom vieme ušetriť aj čas, čo sa týka tej prepravy. A tí ľudia, ktorí pravidelne dochádzajú do zamestnania napríklad aj 2-3 hodiny denne a dokázali by ušetriť čo i len hodinu, tak túto hodinu nevedia nijak inak získať, pretože nikto si nevie dokúpiť ani len 10 minút naviac každý deň. To je tiež veľmi podstatný fakt, nad ktorým sa možno málo kto pozastaví. Ale ako sa hovorí, že čas je veľmi drahocenný a vždy to tak bude a každý ho má daný. Čo sa týka tej ekológie, tak bude tu takmer nulové znečistenie životného prostredia, žiadne výfukové plyny, potom opotrebované pneumatiky, zničené cesty a tak ďalej. Ale tiež veľmi dôležitý fakt je, že nijako nebudeme ani brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Rôzne zvieratá budú sa môcť pásť popod tie trate, alebo vtáctvo bude voľne prelietavať ponad to. Čiže nijako nebudeme zasahovať tým zvieratám a dá sa povedať tej prírode. Pretože celkovo už sme si dosť zničili našu planétu a práve tá ekológia ide stále našťastie do popredia. A aj preto má Skyway stále väčšiu podporu a je stále väčší o neho záujem, že je to že to bude najekologickejšia doprava budúcnosti. Takisto veľmi dôležitá je bezpečnosť. Sú pravidelne rôzne dopravné nešťastia a rôzne katastrofy po celom svete, ale vždy je ten ľudský život to najdôležitejšie a vtedy sa nehľadí ani na peniaze, ani na žiadne iné veci a robí sa stále všetko preto, aby sa ľudský život zachránil. Napriek tomu máme veľmi nepríjemné štatistiky, čo sa týka úmrtí, napríklad na cestách. Ročne zomrie vyše 1,5 milióna v súčasnosti ľudí a myslím, že až okolo 50 miliónov, keď som niekde správne postrehol, má rôzne trvalé následky. To sú neskutočné čísla, samozrejme negatívne,
A preto jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ako som už povedal, Skyway doprava bude úplne najbezpečnejšia, aká existuje. Trebárs v porovnaní s automobilovou dopravou bude Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100 násobne. A naviac, že tam bude ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, ten tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10 násobne. A prečo takéto čísla? Tak veľmi jednoduchá úvaha. Tým, že to bude aj vysoko nad zemou, tak nemôže to zraziť žiadného chodca, ani žiadne zviera, keďže aj chodci, aj zvieratá chodia po zemi. A takisto sa to nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom. Práve tých kolízií rôzne dopravné prostriedky medzi sebou, tak je najviac. Auto, samozrejme najviac, keď sa zrazia dve auta, ale bežné sú nehody aj napríklad auto vlak alebo auto električka a podobne. Tu je všetko toto vylúčené. A preto to bude najbezpečnejšia doprava. To je samozrejme nepopierateľný fakt a sú rôzne polemiky na internete a aj rôzne negatíva písané celkovo ohľadom tohto projektu, ale väčšina vecí, ktoré negatívne píšu o tomto projekte, tak sa nezakladajú na pravde. K tomu tiež ja budem v blízkej dobe zverejňovať jeden dôležitý článok, takže potom odporúčam každému, aby si to prečítal, ak ho to bude zaujímať. Poďme už k jednotlivým adresným projektom. Tu je taká prvá vzorka, a to je líniové mestečko v Abu Dhabi, ktoré by sa malo vybudovať do roku 2030 úplne komplexne. Sú tu aj spísané všetky výhody, ktoré vlastne platia na všetky adresné projekty, ktoré sa budú realizovať v blízkej alebo aj ďalekej budúcnosti. Tie náklady som spomínal, aj tú plnú automatizáciu. Teraz napríklad samozrejme úspora času a finančných nákladov. Tých výhod je veľmi veľa, ale nespomínal som ešte to, čo zaujíma hlavne investorov, že tu bude veľmi rýchla návratnosť celej tej investície. Podľa rôznych ukazovateľov to bolo vypočítané, že tá návratnosť bude 3 až 7 rokov. Pre tú mestskú trasu by to malo byť okolo tých 3 rokov. Pre tú vysokorýchlostnú, ktorá bude najdrahšia a najkomplikovanejšia na výstavbu, tak to bude okolo tých 7 rokov, čo sú veľmi dobré tie doby návratnosti, pretože ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, potom metra alebo nejakých železníc, tak tam sú doby návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov. A veľakrát si to mnohé krajiny ani nemôžu dovoliť, a preto je tá doprava v takom stave, ako je. Ja som videl už aj rôzne videá, napríklad železničné tráte v niektorých krajinách tak vyzerajú jak spred vyše 100 rokov. Takže napríklad aj priamo v Indii, bol som tam v apríli, tak som zažil tú situáciu na tých cestách a ten chaos celkovo v tej doprave. Tam nie sú vôbec výnimočné meškania. Konkrétne my sme na jeden vlak čakali 5 hodín. To asi nikoho nepoteší straviť 5 hodín niekde na stanici a byť celý čas v neistote, že kedy vlastne pôjde. A aj tie rýchlosti tam boli úplne minimálne. Sice je to obrovská krajina, ale pre nich je vzdialenosť 300 km dosť veľká. A málo kedy si plánujú takú cestu, aby 300 km spravili behom jedného dňa. U nás je to bežné, že ľudia sa prepravujú aj na takéto vzdialenosti behom pár hodín. Trošku taká odbočka.
Poďme už k tým jednotlivým projektom, ako som povedal. Tu môžete vidieť konkrétne ten projekt pre Abu Dhabi, kde majú len taký púštny ostrov celý. Celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko prepojené jednak medzi sebou, ale aj s pevninou. Čiže tí ľudia sa budú veľmi rýchlo prepravovať na pevninu, pretože tie piliere budú jednak prestupné stanice, ale zároveň to budú aj polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať, čiže budú si tam ľudia platiť prenajmy za tie byty a to bude tiež jeden z príjmov spoločnosti Skyway. Tu je ďalší projekt konkrétne pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Viacero ruských miest, alebo napríklad aj v Bielorusku, už sú pripravené jednotlivé projekty. Tých krajín, kde sú pripravené veci, je už veľa. Spomeniem aspoň niektoré, čiže trebárs India, Indonézia, Filipíny, Uruguay, Chile, Argentína, Brazília, USA, Kanada, Švajčiarsko, samozrejme ako prvé by malo byť, Austrália, Veľká Británia má o to tiež záujem. Čiže tých krajín je veľmi veľa a neustále pribúdajú ďalšie. Napríklad v Mongolsku sa má riešiť preprava litiovej soli, čiže fakt stále sa zvyšuje ten záujem o túto Skyway technológiu. Tu je spomínaná Austrália a konkrétne jej hlavný predstaviteľ pán Rod Hook. V Austrálii už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. On naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook and Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe. Poďme už k tej certifikačnej fáze, respektíve k tým dôležitým dokumentom, ktoré vlastne ukazujú, že tento projekt už má vyriešenú komplexne aj tú právnu a legislatívnu stránku veci. Toto je dokument z 11. februára roku 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne po 39 rokoch uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Skyway fakt má prvky až revolučnej alebo prelomovej dopravy a tým, že už má podporu aj na tých najvyšších miestach, tak bude určite ľahšia cesta, aby to postupne v priebehu tých jednotlivých rokoch dosiahlo. Samozrejme, že to nebude do roka, do dvoch, pretože sa to musí celé vybudovať. Je to otázka možno 10-15 rokov, ale tým, že všetko ide takým rýchlym tempom, tak je to stále reálnejšie a reálnejšie. Veľmi dôležité sú certifikáty, ktoré spoločnosť získala koncom minulého roka, konkrétne 15. decembra, kde bol ocertifikovaný ten Unibike a aj Unibus. Pozerám, že je nejaká otázka, tak otázky budem zodpovedať na konci webinára. Takže poďme ďalej. Čiže tieto certifikáty sú tie kľúčové, aby vlastne mohla nastať tá konkrétna už realizácia v praxi, čiže budovanie jednotlivých tratí v ostrej prevádzke. Tiež veľmi významným bol takýto certifikát, ktorý spoločnosť obdržala 13. februára od Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Celkovo okolo 1400 spoločností je členom tejto únie a je to veľmi dôležitý certifikát. Čiže aj tu vidno, že so Skywayom sa už vážne počíta aj do budúcnosti. A nie je to tak, ako tvrdí x ľudí na internete, že je to celé podvod a tak ďalej. Pretože keď už to podporujú vlády,
a takisto významné medzinárodné organizácie a inštitúcie, tak, tak tie by nikdy podvod nepodporovali. No poďme k ďalšej podstatnej informácii. A to je, doteraz som vám ukazoval celý ten projekt z hľadiska tých výhod pre zákazníkov, pre občanov. Čiže ak raz budeme mať takéto trate, či už na Slovensku, alebo aj v Českej republike, tak sa budeme môcť na tom voziť, prepravovať a získavať všetky výhody z pohľadu tých klientov, tých zákazníkov. Ale nijako na tom nebudeme samozrejme zarábať. Ale je tu aj možnosť, aby sme na tom zarábali s tým, že momentálne sa práve predávajú podiely tejto spoločnosti. Je tu využitý spôsob financovania pod názvom crowd investing, po slovensky povedané kolektívne investovanie alebo aj ľudové financovanie, kde každý, komu sa tento projekt páči a ktorý sa chce na ňom spolupodieľať, tak vie finančne podporiť, samozrejme v rôznych sumách, tento skvelý projekt a na oplátku vlastne si zakúpi podiely spoločnosti Skyway. Sú rôzne balíčky tých podielov, ktoré sa momentálne rozpredávajú. Momentálne sme v 12. etape. Celkovo je 15 etap v tomto projekte, čiže už nám nechýba tak veľa do konca. Samozrejme, že s každým ďalším posunom do tej ďalšej etapy sa znižujú koeficienty. O chvíľu vysvetlím, čo to znamená. Toto sú prvé špecifické balíčky, tie nebudem nejako približovať. Len spomeniem, že dá sa investovať napríklad do balíčka Inotransit, kde sa platí 3x po $1000, alebo sú tu aj detské balíčky. No a potom sú dve základné možnosti, ako sa vlastne zapojiť do tohto celého projektu z pozície investora. Buď sa kupujú splátkové programy, to sú všetky tieto, ktoré momentálne vidíte na svojom monitore, alebo sú aj jednorazové programy a tie budú na ďalšom snímku. Poďme najprv k tým splátkovým, pretože tie sú najviac využívané. A najväčšia výhoda je práve tá, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v jednotlivých splátkach každý mesiac. Každý jeden z týchto 8 balíčkov je na dobu 10 mesiacov. A samozrejme, že platí čím vyššia splátka, tým vyššia zľava, respektíve ten diskont alebo koeficient. Priblížim tento $200 balíček, pretože ten je jeden z najviac predávaných konkrétne na Slovensku. Čiže splátka tu je $200 mesačne po dobu 10 mesiacov, celková investícia $2000. Ak to je celé zaplatené, tak investor získava 86 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, že reálna hodnota ešte taká nie je, pretože ešte tie podiely nie sú obchodované na burze. Ak naviac investor na začiatku chce získať výhodu, a je ochotný zaplatiť dvojitú splátku, čiže namiesto $200 zaplatí na začiatku 400 a potom každý ďalší mesiac po 200, tak na konci získa výhodu ako bonus ďalších 10 tisíc podielov takých istých, ako má tých 86 tisíc, čiže dokopy bude mať 96 tisíc podielov. Preto sú tu rozličné dva diskonty. Čiže ak je tam tá dvojitá splátka na začiatku, tak je zľava 48. Ak tam nie je tá dvojitá splátka, tak je 43. To znamená, že za každý investovaný dolár pri tej dvojitej splátke je 48 podielov. Čiže ako keby sme minimálne 48 násobne kupovali lacnejšie ten podiel,
súčasnosti, ako bude jeho hodnota v budúcnosti. Neskôr sa očakáva aj väčšia hodnota, samozrejme, ale zostaňme pri tom jednom doláre. Čo by malo byť, ako náhle firma bude vstupovať na tú verejnú burzu cez IPO? Verím, že je to jasné. Ak nie, tak na konci sa môžete k tomu spýtať, prípadne tieto balíčky vám najlepšie budú vedieť vysvetliť všetci ľudia, ktorí vás sem pozvali. Tu sú potom ešte ešte spomeniem, že najnižšia investícia je $25 mesačne, čiže $25 to je začiatočná. Potom druhý balíček je $50, tretí $100, štvrtý ten biznis, ktorý som priblížil, je $200 mesačne. No a potom sú aj väčšie balíčky pre takých väčších investorov, kde sa spláca každý mesiac buď $500, $1000, $2500 alebo $5000. Keď sme pri tej sume $5000, tak práve od takej sumy začína jednorazová investícia. Čiže tu je investícia $5000, $10000, $25000 alebo $50000. Aj tu samozrejme platí, že čím vyššia investícia, tým vyšší ten diskont, tým vyššia tá zľava. Odkiaľ sú všetky tieto čísla? Na začiatku celý tento projekt bol ohodnotený spoločnosťami na sumu 400,8 miliardy dolárov. Celé to duševné vlastníctvo, ktoré vlastní firma, to sú všetky patenty, ktoré má pán Junický, celé know-how, vlastne celá tá technológia, akú má hodnotu, je vyjadrená v jednom čísle, to je práve toto. A preto je toľko vydaných podielov a preto je každý podiel 1 dolár nominálna hodnota, ako som spomínal. Čo sa týka tých právnych a legislatívnych vecí, tak samozrejme, že je všetko podchytené rôznymi zmluvami. Je tam klientská zmluva na začiatku. Ako náhle je doplatený celý balíček, tak ten investor získava taký certifikát o tom, že sa vlastne stal investorom. Je to investícia priamo do holdingu a ten certifikát je vydaný spoločnosťou Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. Práve to je to kľúčové, že teraz vlastne finančne podporujeme priamo holding a preto budeme poberať dividendy potom zo všetkých ziskov toho celého holdingu. No samozrejme, že investor je zaradený do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný a je tam zabezpečená ochrana investora a samozrejme, že je v súlade s britským právom. Je tam aj kúpno-predajná zmluva, inak povedané konvertibilná zmluva, čiže všetky tie náležitosti, ktoré majú byť, sú dodržané. A už teraz je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín celého sveta. Toľko k tým číslam. Poďme ešte na porovnanie tejto celej príležitosti s inými príležitosťami, ktoré tu boli pred pár rokmi alebo pred pár desiatkami rokov, keď to tak vieme zhrnúť, pretože stále veľa ľudí tomu nechce uveriť, že je to až také zaujímavé, ale podobné príležitosti tu boli a každý už pozná tieto spoločnosti, ako sú Google, Facebook, Apple, Microsoft, Boeing, trebárs tu vieme dať aj McDonald's, Coca-Cola a tak ďalej. Ja veľmi rád používam príklad spoločnosti Apple, ktorá mala na začiatku troch zakladateľov. Steve Jobs je ten najznámejší, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami, ale jeho firma nielenže prežila, ale patrí medzi tie najúspešnejšie firmy na svete s vysokou kapitalizáciou. A jedným z tých spoluzakladateľov bol aj pán pod menom Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, ktorý sa rozhodol po 2 týždňoch predať za $800. Avšak ten jeho podiel má v súčasnosti
hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Keďže tá spoločnosť Apple sa výrazne presadila na tom trhu, tak každá jedna akcia má teraz oveľa vyššiu hodnotu, ako tomu bolo na začiatku. Presne toto sa očakáva aj od projektu Skyway. Samozrejme, že sa nedá presne odhadnúť, až do akých čísel to pôjde. Nechajme sa prekvapiť. Ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Takže ak vám to celé dáva zmysel a tento projekt sa vám páči, tak určite kontaktujte človeka, ktorý vás sem pozval. Ak máte nejaké otázky, tak teraz je na to priestor. Ja si idem prečítať to, čo tu zatiaľ v čete je. Ktoré adresné projekty sú podpísané? Tak ako som povedal, oficiálne prvý podpísaný projekt, ktorý už je definitívny, je práve s tým Švajčiarskom, preto mestečko San Bernardino. Ostatné projekty sú pripravené. Už tam treba dotiahnuť posledné veci. Čo viem, tak sa robí na nejakých 5-6 projektoch. Je to jednak Argentína, Chile, záujem je napríklad aj z Malty, o tom sa ešte veľa nerozprávalo. Tých krajín je viacero, ale reálne je podpísaný jeden a ostatné prídu v priebehu pár týždňov až mesiacov. Čiže toľko ku adresným projektom. Tak ako aj píše Jožko Pavčo, tak pre tých ľudí, ktorí už sú zaregistrovaní v projekte, tak si vedia novinky pozerať priamo cez svoj osobný kabinet. No a tí, čo nie sú zaregistrovaní, tak si vedia pozerať oficiálne správy z tejto stránky, ktorú som teraz uviedol. Čiže toto je oficiálna stránka spoločnosti Skyway Capital a tam tiež máte aktuálne novinky a aj keď už sa niečo podpíše a podobne, tak tam to bude určite potom zverejnené. Táto stránka oficiálna od spoločnosti Skyway Capital je tiež takmer dennodenne aktualizovaná. Mne sa v tomto projekte veľmi páči práve aj to, že je tu dostatok nových informácií a ja osobne za tie 2 roky som si načítal už toľko článkov a napozeral toľko videí, že ani to neviem vyjadriť dokopy, koľko hodín by to bolo, ale veľmi veľa informácií je dostupných, čiže ak ľudia majú čas a chuť a hlavne ten záujem, to sledovať a študovať, tak určite si vedia tie veci prebrať zo všetkých strán, aké existujú. Dobre, myslím, že som vyčerpal maximálne dnešnú tému. Povedal som aj tie novinky a možno aj také veci, čo bežne nespomínam, ale práve tieto webináre sa ja snažím v takomto duchu viesť, aby to nebolo stále o tom istom. Aj keď ten základ tu musí zostať byť dodržaný, tak verím, že aj tí, ktorí nie sú len noví, že to videli teraz prvýkrát, ale aj tí, čo si to aspoň čas od času pozrú, ktorí sa už dlhšie zaoberajú týmto projektom, takže že tiež dostanú nejaké nové informácie. Potom samozrejme tým ľuďom, ktorí sú dlhšie v projekte, odporúčam hlavne tie technické webináre, ktoré robí pán Solar, pretože tam už sú také tie najviac informácie, ktoré nie sú určené pre začínajúcich v tomto projekte. Z mojej strany všetko. Ja sa s vami lúčim. Prajem ešte pekný večer a najbližší webinár potom bude v budúcu stredu. Tak